Dobrý deň, vítajte u nás v IDC. Moje meno je Bianka Crkoňová a pracujem pre PR. Vo výrobe kladieme maximálny dôraz na kvalitu, bezpečnosť potravín a hygienu. Každý krok výrobného procesu je starostlivo kontrolovaný a optimalizovaný tak, aby spĺňal najvyššie štandardy potravinárskeho priemyslu. Neoddeliteľnou súčasťou výrobného procesu je aj presné a spoľahlivé značenie výrobkov, dátumy spotreby, čísla šarží a ďalšie dôležité informácie. Vďaka spolupráci so spoločnosťou Leonardo Technology sme na výrobné linky nasadili moderné injektové tlačiarne a aplikačné technológie, ktoré nám umožňujú presné značenie aj pri vysokých výrobných rýchlostiach. Vďaka stabilnej kvalite tlače a jednoduchej obsluhe dokážeme predchádzať chybnému značeniu výrobkov. Na základe našich skúseností môžeme túto spoluprácu jednoznačne odporučiť.